Tak, tu sú slidičky. A dneska budeme natáčať nový Global Garden update. Toto je natáčam video. No máš tam ešte nejaké rozsady, také osmičky? Tak sa nech si dočkáme tie 2 minúty, tady máme čo to bude. Čo to bude, až to bude. Keby mi niekto mohol povedať, že či je toto dobré, alebo toto dobré, alebo jedno z toho. Až 4 päťov mám. Keby vás zajímalo, jak sa to robí, no tak kliknite na krop. Pôjdete do otuna, kliknite toto. A tunak je už na 30 rokov, ale vy budete mať iba 20. Ale pozor, dávajte si bacha, lebo môžete prísť od toho najlepšieho peta. Ja som napríklad prišiel tak očíkom zombieho. Tak teraz už počkám. Bránko už iba 2 minúty. Tak teraz máme chvíľu AFK. Tak iba si užívajte odpočet. Kdy má počet mohol? Čo ja by ste udělali chvíľu moju záhradu, tak tu jdeme na zahrada. Toto je moje jméno. Čo to kúkáte? Ja to už som videl. Sme to spolu kúkali. Samantha Soinio. O, toto! Vylezem na niekoho Brimsticky na Brimstone. To. To je moje Apple. To. Táto nie je taký dobrý. Máme iba pár sekúnd. Bránko robí update, je tu! Je tu Bránko robí. Bránko mi pridali novú rastlinu. Ember Lily. Ja neviem. Ja neviem, také nové frutko toto je. A za čo v shope nového? Ember Lily, čo to je? A teraz uvidíme, čo sa bude diať ďalšie. Aha. Počkej, čo sa teraz bude diať? Ukáž. Ja.
Čo? Branko, tu černá diera. Čo? Áno, a 2 minúty ešte. Uá, Branko, mňa to ťahá pomoc. Branko, mňa to ťahá. Čo? Až príde, tak príde, Branko. Čo to je? Ten myš. What the hell? Let's up. Next week. Branko, to je letný update. Mami, leto už bolo? Opa, neviem koho. Lulava, kukura, Steve, lavové kura, šmak. Mama si te vie, že to mám rád. Chrumka vešťa, no tej je čas na sne. A trošku to pálí, lebo láva tam je. Neviem, čo to. Madindindun. Už? Anka prišla. Yo sa nám nejaké marky. Čau. Čo to? Branko, čum Branko, taký...
Ale môžeme mu prišiť ďalší na zadok. Na zadok ti, Bránko, prišieme ďalší. Tak, toto je koniec videa.